Dopredný štart, ty kokso. A ty chuj. Však to ani nelecelo. Vysvetlení dnešnej situácie na Soložke. Ahojte ľudkovia. Dneska som sa vybral na Soložku. Ukazovalo to severozápad, už je to aj západ, také divné. Ale rozhodol som sa tú moju starú mašinu prevetrať po dlhej dobe. V minulom videu som ju na poli skúšal, tam to držalo pekne, aj podvihovalo, ale budem už letieť trošku prevetrať ve vzduchu. Tak, mám to tu už pochystané pekne, mám nasednúť a štartujeme. No, po 100 rokov dám asi dopredný štart, ty kokso. A som už dlho nešiel, ty brďo. Dopreďak. Jaj, Božinku. A ty chuj. Ale nízko to zletel, akorát vystiel taký slabý prífučik. Tak to ani nelecelo. Fuj. No, vysvetlení dnešnej situácie na Soložke. Takže, keď som došel, krásne nafúkoval severozápad. Sem to rozbalil, to stichlo. Potom išiel západ, slabý. No a potom už som byl pripravený a začal pofúkovať jemný severozápad. Lenže už sa to začalo meniť, čo som pozoroval sondu od Orešan. A tam už začal nafúkovať juhovýchod. Čiže túto zbytky ešte toho severozápadu, do ktorého som odštartoval, ale už som chytil prífúk odzadu z rotoru, čo išiel juhovýchod z Orešan. Takže proto byla dneska taká atletická sološnica. Čistý šprint dole z kopca. Aj to sa stáva. Takže odskúšať krídlo pôjdem niekedy na budúce. A neviem kedy. Kedy sa mi bude chcieť, kedy sa uzdravím po tento šprinte dole kopca. No, asi tak, ale nevadí.
byla sranda. Tak sa teším na budúce. Ahojte.